Bol raz jeden kráľ, ktorý mal 3 synov. Najmladší sa volal Velen a bol múdry, statočný a dobrosrdečný. Jedného dňa si kráľ zaželal, aby sa jeho synovia oženili. Starší dvaja si vybrali princezné zo susedných kráľovstiev, ale Velen túžil po inej, takej, ktorá by bola krásna, ako hviezdne nebo a jemná, ako večerný Vánok. Jednej noci sa Velen zahľadel na oblohu a zaželal si: Ach, kiež by som mohol stretnúť tú, ktorá prichádza s večerom, nežnú ako súmrak. A ako by nebo jeho želanie vypočulo. Na oblohe sa zjavila večernica, čarovná panna v modrom plášti posiatom hviezdami, a zostúpila k nemu z neba. Bola krásna a tajomná a hneď medzi nimi vzplanula láska. No večernica mu povedala: Ak ma miluješ, musíš dokázať, že tvoje srdce je silnejšie než čas a že dôveruješ mojej láske. Potom zmizla a sľúbila, že sa vráti, ale Velen najprv musel nájsť a ochrániť jej 3 bratov, Mesačníka, Slniečka a Vetrníka, lebo im hrozilo, že padnú do moci zlého čarodejníka Mrakomora. Velen sa teda vydal na dlhú cestu. Putoval lesmi a horami, prešiel divoké rieky i spal v jaskyniach. Postupne našiel všetkých 3 bratov Večernice. Každý z nich bol mocný a mal dar. Mesačník videl v noci všetko, čo sa kde deje. Slniečko žiaril a hrial aj v zime. A Vetrník vládol vetru a lietal vysoko nad oblakmi. No aj Mrakomor, temný čarodejník, túžil po Večernici a chcel ju uniesť do svojho hradu ukrytého v búrke. Keď sa dozvedel, že Velen hľadá jej bratov, rozhodol sa mu cestu prekaziť. Poslal naňho príšery, búrky a falošné zámky plné nástrach. Velen sa však nevzdal. S pomocou čarovných darov od 3 bratov premohol zlé sily a prenikol až do Mrakomorovho hradu. Tam bojoval so samotným čarodejníkom. Bol to ťažký boj, ale láska k Večernici mu dodala silu. Keď Mrakomora porazil, celá krajina sa rozžiarila a Večernica opäť zostúpila z nebies. Dokázal si, že tvoje srdce je čisté a odvážne, povedala. Teraz môžeš byť po mojom boku navždy. A tak sa Velen a Večernica vzali. Ich svadba bola slávna, hviezdy tancovali na nebi a celý svet sa radoval. Vládli múdro a spravodlivo. A každý večer, keď zapadalo slnko, Večernica na svojom plášti rozsievala hviezdy po nebi. Zatiaľ čo princ Velen sedel po jej boku a s láskou sa díval do jej očí. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.